Máte radi samotu, máte radi učenie, tak práve pre vás je to séria Programovanie s Yetim, podséria Vakata slovensky. Nečaká vás tu nič temné, práve naopak, čaká vás jasné vysvetlenie toho, ako počítač číta JavaScript. Čakajú nás cvičenia, začíname piatým cvičením, piatým levelom, v kapitole viacnásobné argumenty. Prvé tri riadky deklarujeme premenné, hodnotou týchto premenných bude referencia na objekt. Začneme vytvorením prvého objektu s vlastnosťou C. Hodnotou tej vlastnosti C bude primitívny reťazec B. A tento objekt priradíme ku premennej A. Prechádzame na riadok 2, vytvárame objekt s vlastnosťou A. Hodnotou tejto vlastnosti bude primitívny reťazec C. Deklarujeme premennú B a hodnotou tej premennej B bude referencia na tento objekt. A ešte tu máme tretí objekt, tak si ho vytvoríme, vlastnosť B, hodnotou vlastnosti je primitívny reťazec, primitívny string Ačko. Deklarujeme premennú C, hodnotou tejto premennej je referencia na tento objekt. Potom vytvoríme premenné G a F, hodnotou týchto premenných bude referencia na funkciu. Postupujeme podobne ako pri objektoch, kde sme najskôr vytvárali objekt, teraz budeme najskôr vytvárať funkciu. Funkcia na riadku 4, premenná G a hodnotou je referencia na túto funkciu a ešte jedna funkcia, tá začína na riadku 7. Môžeme deklarovať premennú F, hodnotou je referencia na túto funkciu. Teraz to začne byť zaujímavé, budeme volať 4 krát funkciu s viacerými argumentmi. Tie argumenty musia byť v okamihu volania už vytvorené. Musíme vedieť, aká ich je hodnota. Pre C-čko to vieme, je to referencia na tento objekt. Pre Bčko to tiež vieme, referencia na tento objekt, ale tento objekt si musíme najskôr vytvoriť. Takže vytvárame objekt s vlastnosťou B a hodnotou tejto vlastnosti bude primitívny reťazec C. A až teraz môžeme tú funkciu zavolať. Keď voláme funkciu, robíme dve veci. Návratový riadok si ukladáme do zásobníka volaní, chceme sa vrátiť na riadok 10. Aj keď ten výsledok volania tej funkcie potom nikde neuložíme, ale vraciame sa na riadok 10. To je tá prvá vec, čo robíme pri volaní funkcie. Druhá vec, vždy vytvárame frame. Pozrieme sa na tú funkciu f, má parametre acb. To budú naše lokálne premenné. Takže premenná A hodnotou bude hodnota argumentu C, čo je referencia na tento posledný objekt. Nastav referenciu na tento objekt. Potom tam máme premennú C hodnotou bude hodnota premennej B, čo je referencia na tento druhý objekt. A ešte tu bude premenná B. Hodnotou tejto premennej B bude ten novovytvorený objekt. Takže referencia na tento objekt.
Lokálny frame je pripravený, môžeme prejsť do tela tej funkcie F. Telo je jednoduché, hneď vrátime výsledok a je to hodnota premennej A, čo je referencia na tento objekt. Zapamätáme si tento výsledok, dočasný frame zničíme a ten výsledok, tento referenciu na tento objekt, chceme vrátiť na riadok 10. 10 vyberieme z zásobníka volaní. No a ten výsledok sa nám stratil. K ničomu výsledok volania funkcii nepriraďujeme, k žiadnej premennej. Ideme na riadok 11. Voláme funkciu s tromi argumentmi. Do zásobníka volaní si uložíme 11. Vytvárame nový frame. Opäť tá istá funkcia, takže tu budú tie isté premenné, len s inými hodnotami. F má premenné ACB. Tie premenné zodpovedajú parametrom tej funkcie. Takže prvá premenná A hodnotou bude hodnota premennej A, to je táto premenná, referencia na prvý objekt. Potom tu máme C, premenná C. Hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čo je referencia na tento druhý objekt. Tretí parameter, tretia premenná, premenná B. Hodnotou bude hodnota tohto argumentu A, čo je referencia na prvý objekt. Lokálny frame máme pripravený. Ideme do známeho tela funkcie, kde vrátime hodnotu premennej A, čo je referencia na tento prvý objekt. Zapamätáme si to, referencia na prvý objekt. A vlastne si to nemusíme pamätať, pretože ten výsledok nikde nevyužijeme, tým lepšie pre nás. Takže tento frame môžeme zničiť. A ideme späť na riadok 11. 11 vyberáme do zásobníka volaní. Sme na riadku 12. Voláme tento raz funkciu G. Argument C máme pripravený, aj Ačko máme pripravené, ale musíme si najskôr vytvoriť tento objekt. Takže vytvor objekt, vlastnosť A, hodnotou vlastnosti bude reťazec A. Môžeme volať funkciu G. Chceme sa vrátiť na riadok 12, do zásobníka volaní si dáme tú 12. Vytvárame nový frame, voláme G, to je toto. Máme tu parametre BC, takže také budeme mať lokálne premenné. Takže prvá lokálna premenná B, hodnotou bude hodnota argumentu C, čo je referencia na tento posledný objekt. Druhým parametrom je C, takže vytvárame premennú C. Hodnotou bude referencia na tento objekt. Na ten objekt, ktorý sme si vytvorili tesne pred volaním funkcie. Takže referencia na tento objekt. A ešte tu máme v G-čku parameter A. To bude naša tretia premenná. A do nej ukladáme hodnotu argumentu A, čo je referencia na tento prvý objekt. Funkcia G je podobne jednoduchá ako F, vráti nám Bčko.
čo je referencia na tento posledný objekt. To si ani nemusíme pamätať, ten výsledok nikde nevyužijeme. Takže tieto výpočty boli v podstate zbytočné. Ničíme frame. Ideme na 12. Nič tam. Vraciame síce výsledok, ale nikoho to nezaujíma. 12 vyberáme zo zásobníku volaní. No a už tam máme posledný riadok. Dúfam, že sa nepomýlim až tu. Chceme volať funkciu G, hodnotu argumentu A. Vieme ten istý argument, ale tento objekt si musíme vytvoriť. Takže vytvárame objekt, vlastnosť C, hodnotou tej vlastnosti je reťazec A. Primitívny reťazec A. Môžeme volať tú funkciu, chceme sa vrátiť na 13. Do zásobníka volaní vložíme 13. Už by som sa pomýlil, to by bolo veľmi, veľmi nepríjemné. Na poslednom riadku 13 ísť odznova. Vytvárame si ten frame, ako vždy pri volaní funkcie. Opäť voláme Gčko, takže nás zaujímajú tieto parametre. Parametre sa stanú premennými, takže prvou premennou bude Bčko. Hodnotou tej premennej B bude referencia na ten novovytvorený objekt, na tento. Nastav referenciu na objekt. V Gčku máme Cčko, takže C. Hodnotou bude hodnota tohto argumentu A, čo je referencia na prvý objekt. Nastav referenciu na prvý objekt. A ešte tu máme tretí parameter A. Volali sme Gčko, takže Ačko. Radšej si to dvakrát overujem. Hodnotou bude opäť hodnota argumentu A, opäť referencia na ten prvý objekt. A to by malo byť posledné, čo v tomto piatom leveli urobím. A nie, ešte sa musím aj vrátiť späť, aj keď, ako som to už viackrát povedal, výsledok nikoho nezaujíma. Ničíme tento frame. Vyberáme do zásobníka volaní riadok 13. Až teraz to je. Takže ideme na level 6. Tento vyzerá byť kratší, uvidíme. Na riadku 1 deklarujeme premennú f, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Začneme tou funkciou. Takže vytvor funkciu, riadok 1. Takže premenná f. Referencia na túto funkciu. Pri deklarácii premennej nás telo funkcie nezaujíma. Toto všetko preskakujeme a dostávame sa až na riadok 8. Kde by sme chceli deklarovať globálnu premennú, do tohto frameu patriaciu, premennú, ktorej hodnotou je to, čo nám vráti volanie funkcie f. Tak musíme najskôr tú funkciu zavolať, aby sme vedeli, aký je výsledok a až tedy môžeme tú premennú deklarovať. Vždy musíme už mať pripravené to, čo tam chceme vložiť. Takže voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme riadok 8. Tam sa chceme vrátiť po tom, čo funkcia splní svoj účel. Vytvárame frame, vždy pri volaní funkcie sa to deje. Voláme funkciu f, nie je tu žiadny argument, tu nie je žiadny parameter. Prechádzame priamo do tela. Tu by sme chceli deklarovať premennú i. Ale hodnotou tej premennej i
je referencia na funkciu. Najskôr si musíme tú funkciu vytvoriť. Takže vytvor funkciu. Na riadku 2. Teraz môžeme deklarovať už tú premennú, pretože máme pripravenú hodnotu, ktorú do tej premennej i vložíme. Je to referencia na túto funkciu. Dostávame sa na riadok 5. Vrátime hodnotu premennej i, čo je referencia na funkciu. To znamená, táto funkcia f je funkcia vyššieho radu, pretože vracia funkciu. Takže chceme vrátiť referenciu na túto druhú funkciu. Zapamätáme si výsledok. Zničíme tento frame. A ten výsledok, referenciu na túto funkciu, chceme vrátiť na riadok 8. Osmičku vyberáme zo zásobníka a môžeme si v globálnom frame vytvoriť premennú z a hodnotou tejto premennej z bude referencia na túto funkciu. Super, už nám to zostáva iba jeden riadok. Chceme deklarovať premennú k. Hodnotou tejto premennej k bude to, čo dostaneme po volaní funkcie z s argumentmi 4 a 3. Takže ideme volať funkciu z. Do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, čo je riadok číslo 9. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Funkcia z, to je táto funkcia, začínajúca na riadku 2. Takže to je tá funkcia, ktorú sme ako keby vytrhli znútra tej funkcie f. Teraz je v globálnom priestore priradená k premennej z. Čo táto funkcia robí? Má tu dva parametre, čo budú naše lokálne premenné. Takže premenná c, jej hodnotou bude hodnota tohto parametru, tohto argumentu, čiže štvorka. Primitívne číslo 4. Potom tu máme parameter d, čo bude naša premenná d. A do toho parametra sa priradí tento argument, čiže trojka. Máme za sebou vytváranie tých lokálnych premenných. Ideme do tela funkcie. Máme vrátiť hodnotu c, čo je 4, minus d, čo je 3. 4 minus 3 je 1. Chceme vrátiť jednotku. Lokálny frame splnil svoju úlohu. Už ho nepotrebujeme, ničíme ho. A tú jednotku chceme vrátiť na riadok 9. Deviatku vyberáme z zásobníka volaní. Na deviatke máme deklaráciu premennej k. Už ju môžeme deklarovať, pretože vieme, že výsledkom je číslo 1. Primitívna číselná hodnota 1. A to by mal byť koniec, myslím, že 6. levelu. Ideme na 7. Tiež pomerne krátke zadanie. Takže na riadku 1 chceme deklarovať premennú up, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Najskôr vytvoríme tú funkciu. Definícia začína na riadku 1. Môžeme už teda tú premennú deklarovať. Up. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Skáčeme až na riadok 5. Tam je to ľahké. Deklarujeme premennú d. Hodnotou bude primitívna hodnota 6. Riadok 7. Deklarujeme premennú z, ktorej hodnotou bude
volanie funkcie. A tá funkcia je tak zvláštne volaná. Prvým argumentom, s ktorým sa funkcia volá, je táto definícia funkcie. A potom tu máme druhý argument. Chceme tú funkciu zavolať, ale nevieme hodnoty oboch argumentov. Najskôr si musíme túto funkciu vytvoriť. Takže vytvor funkciu na riadku 6. A až teraz môžeme tú funkciu zavolať, aby sme jej výsledok potom mohli priradiť do globálnej premennej z. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme 6. Tam sa chceme vrátiť. Tam využijeme ten výsledok volania funkcie. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Voláme funkciu up. Tá funkcia up má dva parametre f a x. F už naznačuje, že tým parametrom bude funkcia, takže opäť máme tú funkciu vyššieho rádu. Takže premenná f. A naozaj hodnotou tej premennej x bude referencia na túto funkciu, ktorú sme si vytvorili tesne pred volaním tej funkcie up. Takže referencia na túto funkciu. Druhý argument je jednoduchý, to je premenná x a hodnotou tejto premennej bude hodnota tejto premennej, tohto argumentu, čo je 6. Primitívna číselná hodnota 6. Môžeme prejsť do tela funkcie up, pretože tú funkciu sme volali. Táto funkcia čo robí? Najskôr chce vytvoriť premennú i, do ktorej chce uložiť výsledok volania funkcie f. Aby sme tú premennú i mohli deklarovať, musíme vedieť, čo do nej vložiť. A to ešte nevieme. Takže ideme volať funkciu. Keď voláme funkciu, musíme si vložiť návratový riadok do zásobníka volaní. Takže do zásobníka volaní si vložíme dvojku. Tam sa chceme vrátiť. Tam čaká na nás deklarácia premennej i. Lokálna premenná i. Lokálna deklarácia. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Frame pre volanie tejto funkcie. F, x. Tak f nám ukazuje na funkciu, ktorá začína na riadku 6. To je definícia, začína na riadku 6. To je táto funkcia. Vidíme, že je tu parameter z, čo sa stane našou premennou. Takže z. A voláme ju s touto hodnotou x. A x má hodnotu 6. Primitívnu číselnú hodnotu 6. Musím sa trochu napiť čaju. Takže máme vytvorený frame pre volanie tej funkcie f. Môžeme prejsť do tela. V tele máme hneď návratovú hodnotu. Táto funkcia nám vráti z, čo je 6. 6 plus 1 je 7. Funkcia vracia 7. Môžeme ju zničiť. 7. Pamätáme si 7. Tú 7 chceme vrátiť na riadok 2. Dvojku vyberáme z zásobníka volaní. Na riadku 2 už môžeme deklarovať premennú i. Takže premenná i. A vrátili sme hodnotu 7. To bol tento riadok. T
Teraz na riadku 3 vraciame hodnotu premennej i, čiže 7. Tento frame stráca zmysel svojho života, pretože dal výsledok 7. Vraciame 7. Ničíme frame. Tu 7. vrátime na riadok 6. 6. Vyberáme z zásobníka volaní. Sme na riadku 6, to znamená, môžeme deklarovať premennú z. No a teraz, čo sme to tam vrátili? Myslím, že 7. Dúfam, že som si to dobre zapamätal. Pomýliť sa na úplne poslednom by bolo veľmi, veľmi zlé. Super. Môžeme ísť na ďalší level. No, tu je to pomerne dlhé. Takže na riadku 1 deklarujem premennú f, ktorej hodnotou má byť referencia na funkciu. Takže tú funkciu si musím najskôr vytvoriť. Je to riadok 1. Premenná f hodnotou je referencia na tú funkciu. Pri deklarácii sa telo preskakuje, aké je hodnotou tej premennej referencie na funkciu. Takže sme až na riadku 6, kde sa situácia opakuje. Takže vytvárame funkciu na riadku 6. Priradíme ju do premennej k. Takže deklarujeme premennú k. Pridáme referenciu na túto funkciu. Dostávame sa až na riadok 12. Postupujeme rovnako. Najskôr funkciu. Riadok 12. Tú funkciu priradíme k premennej i. Referenciu na tú funkciu priradíme do premennej i. Dostávame sa k zaujímavej časti. Na riadok 19 chceme deklarovať premennú x, ale najskôr musíme zistiť, čo do nej priradíme. Priradíme do nej výsledok volania funkcie k. Voláme funkciu. Do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, čo je 19. Blíži sa čas, keď to budem musieť oddialiť. 19. Vytvárame nový frame. To sa deje pri každom volaní funkcie. Tú funkciu k sme nevolali so žiadnym argumentom, ani žiadny argument neočakáva. Takže ideme hneď do tela. Tu by sme chceli deklarovať premennú h. Najskôr si musíme vytvoriť funkciu. Takže vytvárame funkciu. Funkciu vytvárame na riadku 7. A môžeme teda už vytvoriť tú lokálnu premennú h. H, ktorej hodnotou bude referencia na túto funkciu. Dostávame sa na riadok 10, kde chceme tú hodnotu tej premennej h vrátiť. Hodnotou premennej h je referencia na funkciu, takže káčko je funkcia vyššieho radu. Takže chceme vrátiť referenciu na túto funkciu. To si musíme zapamätať. Lokálny frame pri volaní funkcie dokončil svoju úlohu, môžeme ho zničiť. A referenciu na túto funkciu chceme vrátiť na riadok 19. 19 vyberáme zo zásobníka volaní, takže sme na 19. Vytvárame globálnu premennú x a vkladáme do nej referenciu na tú funkciu. Opäť nasleduje čajová prestávka. Ideme na riadok 20. Chceme deklarovať premennú i. Najskôr však musíme zistiť, čo do nej vložíme. Voláme funkciu i.
To znamená, do zásobníka volaní si vložíme 20. Zatiaľ to ešte tam dokážem nejako písať. 20. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Pozrieme sa na to i. Žiadny argument, žiadny parameter. Prechádzame hneď do tela. V tele chceme deklarovať premennú h, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Najskôr musíme tú funkciu vytvoriť. Takže vytvor funkciu na riadku 13. Máme ju vytvorenú. Môžeme vytvoriť, deklarovať premennú h, do ktorej vložíme referenciu na tú funkciu. Na riadku 16 vraciame hodnotu premennej h, čo je referencia na funkciu. Takže aj i je funkcia vyššieho radu. Takže chceme vrátiť túto funkciu, referenciu na túto funkciu. Frame dokončil svoju úlohu, ničíme ho. A referenciu na tú funkciu chceme vrátiť na riadok 20. 20 vyberáme zo zásobníka volaní. Sme na 20, už môžeme deklarovať tú premennú y, pretože vieme, že hodnotou tej premennej bude referencia na túto funkciu. Dostávame sa na posledný riadok. No a tu máme konečne to, čo je témou tejto kapitoly, volanie funkcie s viacerými argumentmi. Tak chceme zavolať funkciu f s argumentmi x, y. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok. Chceme sa s tým výsledkom vrátiť na riadok 21, aby sme ten výsledok potom priradili do premennej z. Voláme funkciu f, tam má parametre gh. Volali sme funkciu, nesmieme zabudnúť vytvoriť nový frame. Prvá premenná bude gčko. Hodnotou tej premennej bude to, čo je hodnotou argumentu x. Hodnotou argumentu x je referencia na túto funkciu. Takže gčko, referencia na túto funkciu. Máme tu aj druhý parameter, čo bude našou druhou premennou. Hodnotou tej premennej bude hodnota tohto argumentu i, čo je referencia na túto spodnú funkciu. Takže háčko, referencia. Tak. Môžeme prejsť do tela tej funkcie f. Tu chceme deklarovať premennú x, ale hodnotu si musíme najskôr zistiť tak, že zavoláme funkciu g s argumentom 3. Ideme volať funkciu, to znamená, musíme vložiť do zásobníka volaní návratový riadok, chceme sa vrátiť na dvojku. Volali sme funkciu, vytvárame nový frame. Voláme gčko s argumentom 3. Čo je gčko? Gčko je referencia na túto funkciu. A funkciu, ktorej definícia začína na riadku 7. To bola pôvodne h funkcia. Áno, teraz je to gčko. To je zaujímavé. Ako keby sa to vymenilo. Nesledujem, čo ten program vlastne robí, sledujem len, ako to počítač interpretuje. Takže voláme ešte raz funkciu g s argumentom 3. Gčko to je referencia na funkciu, to začína na riadku 7, argument 3, takže tu je parameter x, takže to bude naša premenná x a voláme tú funkciu s argumentom 3. Primitívna číselná hodnota 3. Sme na tom riadku 7, ideme do tela. Máme vrátiť x minus 2. X je 3, 3 minus 2
je 1. Takže tá funkcia g nám vráti jednotku. Tento frame môžeme zničiť. Pamätáme si jednotku a tú jednotku vrátime na riadok 2. Dvojku vyberáme do zásobníka volaní. Riadok 2 je tu. Čiže do x dáme jednotku. To je navratová hodnota volania tejto funkcie. Takže lokálna premenná x a uložíme tam číslo 1. Riadok 3. Chceme deklarovať premennú i. Najskôr si však musíme zistiť, čo bude výsledkom volania funkcie h s argumentom 2. Voláme funkciu. Do zásobníka volaní si dáme návratový riadok, čo je 3. Nie je to dobre vidieť, ale dúfam, že hovorím dostatočne nahlas. Asi aj domyslíte, že čo to tam je. To je 3. Prípadne môžem to troška oddialiť. Nevyzerá to príliš dobre. Nechám len takto 175. Teraz si musím spomenúť, čo som robil. Takže už som si dal do zásobníka tú 3, volám funkciu. Takže musím si vytvoriť nový frame. Volám funkciu h. H je referencia na funkciu, ktorá definícia začína na riadku 13. Takže volám túto funkciu. Táto funkcia má parameter x, čo bude naša premenná. A volám tú funkciu h s argumentom 2. Primitívna dvojka. Môžeme znieť do tela. Tá funkcia nám vracia x, čo je 2. 2 krát 2 je 4. Nejako musím stále piť. Dlhšie video. Takže 2 krát 2 je 4. Tú štvorku idem vrátiť späť. Tento frame ma už nezaujíma, tak ho ničím. Štvorku vraciam. Tú štvorku chcem vrátiť na riadok 3. Trojku si vyberám zo zásobníka volaní. Na riadok 3 vraciam štvorku. Takže môžem deklarovať tú premennú i. A dostal som späť štvorku. Dobre. Dostávam sa na riadok 4. Mám vrátiť x krát y. X je 1. Y je 4. 1 krát 4 je 4. Takže tento frame mi vracia štvorku. Môžem ho zničiť. Pamätám si štvorku. A tú štvorku idem vrátiť na riadok 21. Vyberám 21 zásobníka volaní. 21 je tu. Takže konečne môžem vytvoriť globálnu premennú z. No a teraz si spomenúť, aký bol ten výsledok. Pamätám si dobre, že to bola štvorka. To by bolo, už to opakujem veľakrát, veľmi, veľmi zle, aby som sa pomýlil na poslednom riadku. Ale stať sa to môže. Myslím, že som nasobil 1 krát 4, ak si niečo pamätám dobre. Alebo 2 krát 2, 4. Pravdepodobne som volal toto. No neviem, uvidím. Super. Prečo tam je štvorka? To som vysvetlil, aj keď som si nezapamätal ten výsledok.